Milovaní bratia, sestry, drahí priatelia, všetkých vás srdečnou láskou vítame pod zvukom Božieho slova. Veríme, že ste s veľkou túžbou a otvoreným srdcom prišli dnes večer na toto miesto, aby ste počuli Boží hlas k svojmu osobnému životu. Nemáme nič, čo by sme neboli dostali. A to sme dostali zdarma z milosti Božej. A to, čoho sme boli svedkami, čo sme prežili, tak, ako sme to prežili. Nechceme to odovzdávať nejakými umeleckými, vyumelkovanými slovami, ale prostinko tak, ako to je v našich srdciach, tak vlastne odovzdávame vám to svedectvo pravdy, čo sa naše ruky dotýkali, čo naše oči videli a čo naše srdce prežilo, keď sa nás dotkol Pán Ježiš Kristus. Ja som tak veľmi vďačný za svedectvo mojho brata, ktorý nás povzbudzuje k tomu, že vtedy, keď Pán Ježiš nás osloví, tak vtedy my vlastne uvidíme len časť toho nášho života. Keby nám Pán Boh naraz ukázal celú našu hriešnosť a celú našu skazenosť, tak by sme to psychicky, nervové neuniesli. Preto Pán Boh neustále znovu a znovu ďalšie a ďalšie oblasti nášho života odkrýva, aby nás očistil, aby nás posvetil, aby nás naplnil svojim Svätým Duchom a aby nás mohol používať vo svojom diele. A preto buďme trpezliví. Viem, že už mnohí z nás by sme chceli byť už svätí, už mať krídielka, gloriolu nad hlavou a už proste tak čakať hotový Pána. No ono to tak nepôjde. Každý deň svojho života budeš musieť bojovať a zápasiť. A Pán Boh, kým tu budeš na tejto zemi, tak každého dňa ti bude odhalovať niečo z toho starého charakteru, ktorý sa ťa ešte pridrža a ty musíš vlastne očisťovať svoj život. K tomu sme my dostali Ducha Svätého, aby Duch Svätý nás pripravoval ako nevestu pre svojho ženícha. To je práca Ducha Svätého v našom živote, že Duch Svätý nás pripravuje a očisťuje. On vidí nás v tej hlbokej podstate, kto sme my, akí sme my ľudia, aké je naše zmýšľanie, aké sú pohnutky nášho srdca, aká je vôbec naša podstata ľudská. Duch Svätý vidí až do hlbín našich, ale je napísané, že Duch Svätý skúma ešte aj hlbiny Božie. To znamená, že Duch Svätý je ten, ktorý nás pripravuje ako nevestu svojmu ženíchovi, Pánu Ježišovi Kristovi. A Pán Ježiš Kristus príde. Veríte tomu, že príde? Ja tomu z celého srdca verím a celým srdcom ho očakávam. Lenže, vidíte, už 40 rokov nasledujem Pána Ježiša. A každý deň čistím a periem svoje rúcho. A tak je napísané, blahoslavení, ktorí perú svoje rúcha. Blahoslavení, ktorí čistia svoje rúcha, lebo tí budú mať právo k drevu života. Ak niekto myslí, ja som tam na začiatku niečo prežil s Pánom a už je to koniec a už teda už som hotový, už som pripravený, nemýl sa, potom Duch Svätý je zbytočne, ako keby bol zbytočne poslaný na túto zem. Duch Svätý je na to poslaný na túto zem, aby nás pripravoval ako nevestu. Teda každého dňa my pracujeme na tom, aby ten náš charakter, to naše myslenie, aby sa premienalo na charakter Ježiša Krista. A to je vlastne spôsob nášho myslenia. Človek, ktorý dennodenne rozmýšľa o peniazoch, nadobudne mamonársky charakter. Človek, ktorý dennodenne premýšľa o sexe a nejakých nemravných veciach, nadobudne smilný charakter. Človek, ktorý dennodenne premýšľa vo svojom srdci obracia myšlienky hnevu a nenávisti, bude mať vražedný charakter. O čom premýšľa dnom i nocou, to vlastne buduje tvoj charakter, čím sa vlastne zapodieva tvoja myseľ. A to je náš boj, celoživotný boj, aby sme svoje myslenie, celé naše myslenie podriadili do podriadenosti Kristovho myslenia. Aby sme tak mysleli ako On, aby sme sa podobali Jemu.
Keď budeme mať myseľ Kristovu, tak ako Pavel apoštol hovorí, že majte myseľ Kristovu a nech slovo Kristovo bohate vo vás prebýva, budeme o slove Kristovom dňom i nocou premýšľať. Jeho slovo bude centrom nášho premýšľania a prežívania, tak vlastne získame myseľ Kristovu skrze toto Kristove slovo. A keď budeme mať myseľ Kristovu, budeme mať aj charakter Ježiša Krista. A o to ide, aby sme sa jemu podobali. Pavel apoštol hovorí, že príde čas, keď sa on zjaví, my sa budeme podobať k nemu. Koho milujeme, k tomu sa vlastne podobáme. Koho ty miluješ? Kto je tvoj priateľ? Ešte aj svetské príslovie hovorí, povedz mi, kto je tvoj priateľ a ja ti poviem, kto si ty. Koho miluješ, na toho sa budeš podobať. My sme mali jednu sestru v zbore, ktorá veľmi milovala Karla Gotta. Viete, a keď som prišiel k nej na návštevu, tak na stene boli obrázky Karla Gotta. A keď som sa pozrel na ňu, viete, čo ma prekvapilo? Mala črty Karla Gotta. Podobala sa na neho. Ona ho milovala, samozrejme takou platonickou láskou však. Ona ho milovala, ale ona sa začala na neho podobať. Prechádzal som sa po ulici mesta a vidím jedného mladého pána. Išiel venčiť psíka, Fox Terrier. Mal takto fúzi, ten Fox Terrier, a mal piešinku na hlave však. A teraz pozriem na toho psíka, aký zlatý, aký milý, ako mu stoja tie fúze. Pozriem na gazdu, aj jemu tak stoja fúzy. Aj on má pešinku. Vidíte, koho milujeme, na toho sa podobáme. Jednoducho na neho sa, jednoducho preberáme obraz toho, koho milujeme. A tak je to aj s nami, milovaní bratia a sestry. Ak ty miluješ Pána Ježiša Krista, ak jeho myseľ získavaš, keď jeho slovo bohate v tebe prebýva, tak vlastne začne sa na neho podobať. A ľudia, keď budú s tebou jednať, tak oni budú vedieť, že z neho nehovorí ten človek, ale že hovorí ten duch Boží, že hovorí ten duch Kristov. Že je to Pán Ježiš, ktorý ku mne hovorí. Koľkokrát len ústa otvorím a cítim, že tá duša hneď vie, že Pán Ježiš hovorí k jeho srdcu. Koľkokrát sa ľudia až preľaknú. Hovorí, viete, neviem, čo je so mnou. A hovorím, tak ja vám to mám povedať však. A keď mu to poviem, čo je s ním, začne plakať a hovorí, presne to je so mnou. Presne to je so mnou. Viete, ale to ja neviem ako človek. Ale to duch Kristov, to je prítomnosť Pána Ježiša, ktorá je v mojom alebo v tvojom živote, tá vlastne odhaluje to vnútro toho druhého človeka. Beda by mi bolo, keby som ako človek takto pôsobil. A beda by mi bolo, keby ako človek by som odhaloval vnútro tých druhých ľudí. To je duch svätý, to je duch Boží. Ale ten duch Boží, duch svätý prebýva v nás skrze jeho slovo. Ak jeho slovo má miesto v našich srdciach, v našich mysliach, v našom charaktere a v našich spôsoboch. Tak bojujeme, zápasíme. Každého dňa je jedna veľká príležitosť, aby sme sa už aj dnešným dňom lepšie podobali na Pána Ježiša Krista. To neznamená, že si necháme nejakú bradu alebo fúzi, ako tu brat Čongor, ale proste, aby sme sa charakterove podobali na Pána Ježiša Krista. Aby v nás ľudia videli, že áno, ich poslal ich Pán. A to o tom je vlastne reč aj dnes. Poslanie. Témou dnešného večera je vlastne poslanie. Hovorili sme si o tom, ako Pán Boh povoláva. Hovorili sme aj o tom, ako vyberá a povoláva k tejto službe a potom posiela. Ale dnes to poslanie budeme hovoriť aj s tým posvetením, s tým zmocnením, ako to vlastne funguje. Hovorili sme o tom, že to, čo sa dialo s Mojžišom, vlastne Božie oko už dávno videlo toto dieťa,
tohoto človeka v tom jeho stave. On bol bezbranný, maličký, nedokázal nič, len plakať v tom košíku. Ale Božie oko bolo opreté na neho, sledovalo ho, chránilo ho. Tak Pán Boh chránil a sledoval aj teba. Keby to nebola tá Božia ochrana v tvojom živote, dnes večer by si tu nesedil. A vieš, prečo tu sedíš? Nie kvôli sebe tu sedíš, ale sedíš tu kvôli tomu, že Boh ti chce dať svoje poslanie. Chce ťa zmocniť k tomu poslaniu. Chce ti povedať, že má s tebou plány, že on má svoje ciele s tebou, že tvoj život nie je bezcielný. Možno, že ty si išiel do toho života, aby si si tento život začal užívať plným priehrštím a prieduškami, aby si pil a napájal svoje vnútro tým životom, ale Boží plán bol o niečom inom. Pán Boh mal svoj plán, má svoj plán a má svoje ciele s tebou. A možno, že tie veci, ktoré v tvojom živote sú, ktoré tak vidíš, ako keby ti skrížili tvoje plány, ako keby sa rozsypali tie tvoje predstavy o budúcnosti, tak vlastne to je Božia reč do tvojho života. A tak to hovorí. Zastav sa. K Mojžišovi zaznel ten zvláštny hlas, a ja by som prečítal tieto slova, ktoré už boli včera prečítané, v tej tretej kapitole druhej knihy Mojžišovej zavznel takýto hlas. A tak teraz, hľa, krík synov Izraelových prišiel ku mne a videl som aj útisk, ktorým ich utiskujú Egypťania. Tak teraz poď a pošlem ťa k faraónovi a vyveď môj ľud, synov Izraelových z Egypta. Ale Mojžiš povedal Bohu, kto som ja, aby som išiel k faraónovi, aby som ho vyviedol, synov Izraelových z Egypta. A riekol, avšak budem s tebou a toto ti bude znamením, že som ťa ja poslal, keď vyvedieš ľud z Egypta, bude slúžiť Bohu na tomto vrchu. Prvnež k tomuto rozhovoru došlo medzi Bohom a Mojžišom, ešte vlastne Mojžiš počuje len ten hlas, ktorý k nemu prehovára. Mojžišu, zozuj svoju obuv, lebo miesto, na ktorom stojíš, je sväté miesto. Viete, so stretnutím so živým Bohom, človek nemôže sa s Pánom Bohom tak stretnúť a tak mať taký vzťah, ako s nejakým pajtášom. Sú niektorí ľudia a dokonca aj kresťanské skupiny, ktorí tak hovoria, Pán Boh je môj kamoš, to je môj kamarát, a takto jednoducho tak znížia, ponížia ten vzťah. A vidíte, že Pán Boh, keď oslovuje Mojžiša, hovorí o niečom celkom inom. On sa mu neprihovára ako nejaký pajtáš, on sa mu neprihovára ako nejaký kamarát, ale Mojžiša upozorňuje na svoju svetosť. Že on sa blíži do Božej svetosti a že tu on musí niečo so sebou robiť. Že on si musí uvedomovať, že v tom stave, v tej chvíli, ako je, že vlastne nie je pripravený na stretnutie s Bohom. A musí sa pokoriť. Zozuť svoju obuv, to je znak pokory. Že zozuj tú svoju obuv zo svojich nút. Vieš sa ty pokoriť? Chceš sa stretnúť s Bohom. Ty chceš mať obecenstvo s ním. Ty chceš komunikovať s Pánom Bohom. Ale vieš sa pokoriť. Keď ideš na modlitbách, ako znie tvoja modlitba? Ako je postavená tá tvoja modlitba? Je to modlitba pokory? Je to modlitba tvojho zlomeného srdca? Vieš sa pokoriť pred svojím svätým Bohom? Alebo prichádzaš k Pánu Bohu a ešte dokonca mu vydávaš rozkazy? Pane Bože, toto sprav, Pane Bože, tu mi pomôž, Pane Bože, tam mi pomôž, tu mi, Pane Bože, bolí, tam ma bolí, uzdrav ma, pomôž mi. Ako nejakého služobníčka niektorí majú Pána Boha. Ale tí služobníci, to sme my. My si musíme uvedomiť, že keď prichádzame do blízkosti živého Boha, tak vlastne prichádzame do jeho svetosti. Musíme si uvedomiť to, že musíme niečo so sebou robiť. My nemôžeme ostať takí. Áno, Pán Boh nás prijíma, Pán Boh nás oslovuje v tom stave, ako sme,
ale začína tá jeho reč, to jeho slovo, začína nás usmerňovať, začína nás očisťovať, začína nás niečoho zbavovať na to, aby sme my mohli ostať v obecenstve s Bohom. Keby Mojžiš nebol poslúchol a tak by sa bol blížil, viete, čo by sa bolo stalo? Bol by zomrel. Pán Boh by nebol ho prijal. A tak sú mnohí ľudia, ktorí blížia sa k Bohu, ale Boha neposlúchajú. Ty si poslušný, ty sa blížiš k Pánu Bohu, ale ty si poslušný, poslúchaš na jeho hlas, alebo si myslíš, o, Pán Boh je taký dobrý, no to on je výborný kamoš, ja môžem k nemu ísť taký, aký som. Áno, on ťa osloví takého, aký si, ale ty nemôžeš ostať taký. On chce, aby si sa posvecoval, on chce, aby si sa menil. Čím hlbšie vstupuješ do komunikácií s Bohom, ty musíš hlbšie a hlbšie sa koriť vo svojom srdci, aby sa Boh nerozhneval. Predstavte si, že komunikuje Mojžiš s Bohom a Pán Boh sa na ňoho rozhnevá. Lebo on mu hovorí, že miesto, na ktorom ty teraz stojíš, miesto, na ktorom ty komunikuješ so mnou, je sväté miesto. Ale Mojžiš sa odvážil odhovárať Bohu. Odvážil sa Bohu protirečiť. A viete, protirečenie, keď niekto protirečí Bohu, to má veľmi ťažké následky. Viete o takom nejakom prípade, kde ľudia protirečili Bohu? Spomeňte si, ako hovorí Božie slovo. Hovorí, že keď stvoril Adama a Evu, požehnal ich a povedal im, ploďte sa a množte sa a naplňte zem. Tak to povedal? Tak povedal. To bolo Božie prianie. A tam v doline Sineár, tam začali ľudia budovať jednu vežu. A povedali, učiňme si meno. Učiňme si meno a preto postavíme túto vežu, aby sme sa nerozptýlili po tvári celej zeme. Pán Boh povedal, ploďte sa a množte sa a rozšírte sa po tvári celej zeme a oni hovoria, aby sme sa nerozšírili po tvári celej zeme. Vidíte, odvážili sa protirečiť Bohu. A čo bol výsledok? Hanba. Hanba. Nedokončili tu už tisíce rokov odtedy a vieme o tej hanbe ešte aj my. Však? No ako je to s tebou? Ako je to s nami? Keď ti Pán Boh hovorí tak, keď Pán Ježiš Kristus hovorí tak a tak, kde si ty zobral odvahu, aby si mu protirečil? Vieš, kde uvidíš tomu ovocie? Uvidíš mu vo svojom vlastnom živote. Budeš vidieť, ako nedokončíš tú stavbu. Budeš vidieť, ako jednoducho vidieš na hanbu s tým, čím sa chváliš vo svojom živote. Pretože si sa odvážil protirečiť Bohu. A tak je to aj napísané aj o Božom ľude. Čo povedal Pán Ježiš svojim učeníkom? Keď sa vy obrátite, budete naplnení Duchom Svätým, sadnete si do zhromaždenských hlavíc a budete tam pondelok, útorok, piatok, sobotu, nedeľ, proste furt tam budete sedieť. Tak povedal. A čo povedal? Chodte. Vidíte? A my sedíme. Dobre, teraz ešte nechoďte, počkajte. Bude čas, že budete môcť ísť. Ale pamätajte si, že to poslanie Pána Ježiša Krista nie to bolo, že vy choďte a sadnite si. Choďte a množte si a prestavujte modlitebne z 200 na 300 a 500. Ale Pán Ježiš to chcel, aby sme my išli do sveta. Nie je to problém, že nás je 500. Nie je to problém, že nás je 2000 alebo koľko nás je. Ale my máme ísť a zvestovať evanjelium. A tak aj pozrite sa, učeníci, prišiel Duch Svätý, boli naplnení, zmocnení Duchom Svätým, sadli si v Jeruzaleme a prinášali ostatných k ich nohám tie dary a tie požehnania. A sedeli. A Pán Ježiš povedal, sadnete si v Jeruzaleme, hej, a k vašim nohám budú nosiť tie všelijaké dary a to všetko. Čo povedal Pán Ježiš? Nie. Vy
pôjdete, choďte do celého sveta. Keď budete zmocnení, keď budete naplnení, keď Duch Svätý naplní vaše životy, tak vy choďte a budete mi svedkami po všetkých končinách zeme. To bola myšlienka pána Ježiša. A oni čo urobili? Sadli si. A aký je milostivý a láskavý náš pán? Viete, čo spôsobil v Jeruzaleme? Veľké prenasledovanie. No vidíte, mohlo to byť bez bolesti. Mohlo to byť bez bolesti. My mnohokrát svojim protirečením, pretože my ináč to myslíme, my to ináč chceme, my si toľko bolesti nadobudneme do svojho života, že jednoducho skoro neuniesieme a ešte sa pýtame, Páne Bože, ako si toto mohol dopustiť? Však si nás naplnil Svätým Duchom, však si nás zmocnil, my máme tvoje dary, my máme tvoje zasľúbenia a predsa toľko to bolesti, predsa toľko trápenia. Pýtaj sa, neprotirečil som niekde môjmu pánovi. Som v centre jeho vôli, tam som, kde ma chce Pán Boh mať. Alebo ja som si vylepšil. Viete, ľudia sú takí, ktorí si tak vylepšujú veci a niekedy aj slova pána Ježiša si tak snažia tak posvojsky, tak, aby im to tak zapasovalo. A potom prídu trápenia, potom prídu bolesti, potom prídu sklamania a dokonca majú až taký pocit vo svojom vnútri, ako keby sa Bohu sklamali. Ty sa Bohu nikdy nesklameš. Ty sa sklameš len v svojich vlastných predstavách. Ty sa sklameš len preto, že tvoje srdce nie je ochotné poddať sa Bohu a nie je ochotné povedať, Pane, Ty máš pravdu a nech sa tak stane, ako si Ty povedal. Ja sa mám prispôsobiť, ja som služobník, ja som ten, ktorý mám konať Tvoju vôľu a nie Ty si tu, ktorý ma máš obsluhovať. Príde čas, tak hovorí Pán, že zasadneme za stôl pri tej poslednej večeri a keď dojdeme do toho víťazného cieľa. A tak je moja túžba a moje prianie, aby nikto z vás tam na tej poslednej večeri nechýbal. Ale to budú tí, ktorí neprotirečili Bohu. To budú tí, ktorí sa tak dívali na pána, tak počúvali na pána, tak sa dívali na neho ako sluha na ruku svojho pána. Keď ten pán ukázal tak, tak oni hneď skočili, oni bdeli a modlili sa a hneď naplňali vôľu Božiu. A tak sa dívali na pána, ako služobnica pozerá na ruku jej panej. A ona keď ukázala tá pani, tak tá služobnica hneď išla a konala vôľu svojej panej. Tí budú sedieť za stolom. Nie tí, ktorí pána Boha používali na vyplnenie svojich potrieb a svojich žiadostí. Ale tí budú tam sedieť za stolom, ktorí pochopili a prijali do svojho srdca, že oni sú služobníkmi a oni mu majú slúžiť. Verný je Boh, aj On nám slúži svojou láskou. Ale viete, nesmieme to obrátiť vo svojej mysli. A dokonca niektorí sa pohoršujú, jak je to možné. Toľko sa modlím, toľko všeličo obetujem Pánu Bohu a nedeje sa nič, ako keby ma nepočul, ako keby neodpovedal. Áno. A tento Mojžiš naraz začne rozumieť tomu, že on musí posvecovať sám seba. Ak on má vstúpiť do hĺbšej komunikácii s Bohom, do hĺbšieho vzťahu s Bohom, on musí niečo urobiť, musí sa niečo vzdať, musí niečo zo seba zozuť, niečo špinavé, niečo, čo ho robí nesvetým. Máš aj ty veci vo svojom živote, čo by si potreboval dať von zo svojho života? Už tretí deň dnes, tento týždeň, zaznieva tu Božie slovo. A Pán Boh ťa vyzýva. Ako si prišiel na toto miesto? Otvorené je tvoje srdce? Si pripravený? Tak ako ten Samuel, ktorý hovorí, Bože, som pripravený, aby som počul tvoj hlas. Som pripravený, aby som konal tvoju vôľu. Ako si prišiel? Teraz by som potreboval pomoc, aby nahrávky mohli fungovať. Ďakujem veľmi pekne. Budem sa snažiť byť hlasný, ale... Mokré kázanie. Vidíte?
ktorý je tu práve medzi vami dnes večer, ktorý prišiel takto do tohoto zhromaždenia. On chce počuť Božie slovo, ale sa pre Božie slovo neotvoril. Vidíte, má táto fľaška, má takéto víčko a ona je zatvorená. A k tomu, aby sme my mohli prijať Božie požehnanie, o čom hovorí Pán Ježiš Kristus, že moje slová sú duch a život, pozrite sa, ak sa ten človek neotvorí, tak to Božie slovo ho obmýja, dotýka sa ho, jednoducho znepokojuje ho, ale jednoducho, keď skončím kázanie, otrasiem sa, pozrite sa, otrasie sa ten človek a povie, no, bolo to zaujímavé, ale mňa sa to netýka. Skutočne, jeho sa to netýka. On tu len tak navonok tu niečo prežil, nejaké také dotknutie, nejaké také zaujímavé veci sa tu hovorili, niečo, ale on vo vnútri žiadnu zmenu nič neprežil. A to je ten problém, že ak sa kresťan neotvorí pre Božie slovo, o ktorom hovorí Pán Ježiš Kristus, že moje slova sú duch a život, tak vlastne žiadna zmena, žiadna premena, žiadne posvetenie sa v ňom nemôže stať. On sa stane síce taký pekný kresťan, vidíte, aký je pekný, lesklý, usmiatý číz, však. A jednoducho, on má tú svoju formu, a taký pekný, taký uhladený, taký čistý kresťan navonok. Ale čo je v ňom, to nikto nevie, len až keď tie hriechy zahrkajú v ňom. Vidíte, tam sú hriechy. Tento kresťan doniesol so sebou do tohto zhromaždenia, doniesol hriechy. Až tak hrká to s ním. A Boží duch, Svätý duch nás vyzýva k tomu, aby sme sa otvorili. Aby sme sa otvorili pre Božie slovo. A povedali, Pane, keď ja vstupujem s tebou do komunikácií, tak ako vstupoval Mojžiš, ja chcem sa otvoriť, ja chcem byť otvorený a poslušný tvojmu slovu. Ani Mojžiš nevedel, aký je jeho charakter. Ani Mojžiš nevedel, nakoľko je spôsobný s Bohom komunikovať a ostať v obecenstve s Bohom. Boh ho musel na to zobúdzať a Boh ho musel na to upozorňovať. Aj dnes, keď hovorí Božie slovo k tebe, tak musíš sa otvoriť a to slovo života, to slovo pravdy, o ktorom hovorí Pán Ježiš Kristus, že to slovo moje je duch a život, tak takto naplňa tvoje vnútro. Pozrite sa, čo sa stalo. Stala sa jedna veľmi zaujímavá vec. Tá voda obklopila celé vnútro tohoto kresťana. Tam sú skryté hriechy. On navonok vypadal veľmi pekne, ale tie skryté hriechy naraz sú odhalené. Naraz tak má človek taký dojem má, že tento bratčanko o mne rozpráva. Niekto si z vás myslí, no hádame, to nemyslí na mňa. Áno, ja tu presne na teba myslím. Presne, to je reč o tebe. Vieš, to slovo života, ten duch Boží odhalí celé tvoje vnútro. Odhalí aj tu ten najskrytejší kamienok, všetko, čo tam je skryté v tvojom živote, čo nedáš von na vonok, o čom nevedia tí druhí, ale Duch Svätý ide a vpije sa aj k tomu poslednému kamienku a k tomu poslednému hriechu tvojho života, ktorý je skrytý. A to pre jednu veľmi dôležitú príčinu. Preto, aby nás posvetil, aby nás očistil, aby odhalil tie naše skryté hriechy. Viete, lebo ak my sa otvoríme pre Božie slovo a my príjmeme to Božie slovo a neurobíme nič so sebou, neprežijeme to očistenie, tak viete, čo sa stane? Príde pondelok, útorok, streda a tie ďalšie dni. A ešte sme nedošli na koniec týždňa a už sme prázdni. Proste už jednoducho zýva to prázdno, to celé naše vnútro. Oj, kde je tá sobota, alebo kde je tá nedeľa, keď zase bude zvestované Božie slovo. Naraz cítim, že už som prázdny, ešte sme ani k tam nedošli. A to je práve preto, lebo sme plní všeličoho iného. My potrebujeme vyložiť zo svojho života tie hriechy. My potrebujeme vyznať tie hriechy. O čo sa jedná? Na pomoc nám príde Božie slovo, ktoré hovorí v Galackom liste
V tej 5. kapitole, 19. verš. Zjavné sú skutky tela, ktoré sú cudzoložstvo, smilstvo, nečistota, nestudatosť. Viete, mnohí ľudia proste tvária sa tak, ako keby oni nemali problémy v sexuálnej oblasti. A proste, ako keby s nimi to bolo všetko v poriadku. Mnohokrát aj manželia vedľa seba žijú, chodia do zhromaždenia, do zboru, chodia do cirkvi, alebo chodia aj na spoločné podujatia. Aj u nás bol taký jeden prípad, že vždy chodili spolu a naraz ich nevidieť. Jeden chodí z tej strany ulici, druhý chodí z tamtej druhej strany ulici. Čo sa stalo? Pýtame sa. No oni sa rozviedli. No jak je to možné? No to už bolo na nevydržanie. Ale vždy chodili navonok za ručičky. Viete, mnohokrát tie farizejské naše prejavy a to všetko, čo my skrývame v našom vnútri, to môže len Duch Svätý odhaliť. A práve táto oblasť sexuálna je veľmi citlivá v živote každého človeka. A Božie slovo nás vyzýva na čistotu. Aby sme boli čistí, aby sme boli úprimní, aby naše vzťahy, manželské vzťahy, boli čisté a úprimné. Aby neboli slzy žien, ktoré plačú nad tým, že mužovia sú neverní. Aby neboli slzy mužov, ktorí hovoria, moja žena mi je neverná. A jednoducho je poviazaná takými alebo onakými vecami. Táto sexuálna oblasť je veľmi, veľmi intenzívna aj v živote kresťanov. Len je mnohokrát v zhromaždeniach a pri kázaniach Božieho slova je také tabu, o tom sa nehovorí. Ale teraz o tom budeme hovoriť, pretože Pán Ježiš chce, aby sme aj túto oblasť nášho života očistili. Viete, mnohokrát tie vzťahy aj z toho sú také narušené, že manželia jeden druhého okrádajú o sexuálny vzťah. A možno aj tým sa to deje, že muž si vybaví svoju vec na svoj spôsob, žena si vybaví svoju vec na svoj spôsob a takto sa navzájom okrádajú o vzťah, pretože bolo by sa treba pokoriť. Vieš, ľahšie je v manželstve, keď si nezriadia svoj vzťah, tak žena aj muž si otočia chrbty, zadky k sebe a už chrnia. Hej? A potom zvoní budík a hej, starý, stávaj. Ale to takto nefunguje. Jednoducho, my nemôžeme byť tí, ktorí zapadá náš hnev, teda zapadá slnko nad našim hnevom. My nemôžeme byť tí, ktorí jednoducho vieme, že máme problémy vo vzťahu, možno i na tej sexuálnej oblasti, vo vzťahu so svojou manželkou a ja to neriešim. Ja o tom nehovorím. Mnohokrát mladí ľudia utekajú od toho, aby si hovorili otvorene o svojich problémoch. Mnohokrát sa až na súde, alebo pred súdom dozvie manželka, alebo muž sa dozvie, že aký bol ten jej muž, alebo aký bol ten partner. A to je neskoro, viete, to je nedostatok komunikácie. My musíme vedieť, manželia, prosím vás, mene Pána Ježiša Krista, ak máte medzi sebou problémy, tak hovorte o tých problémoch. Aj keď je ako ťažko, akokoľvek vás to bolí, prosím vás, to nie je hanba, aby sme hovorili, aby sme zastavili jeden druhého a povedali, vieš čo, takto nefungujú veci. Takto nefungujú, my si musíme vyriešiť vzťah. My nemôžeme tu fungovať ako nejaké stroje, my máme svoje duchovné potreby a potom, keď duchovné a duševné potreby sú v súlade, vtedy môže dojsť súladu aj v telesnej oblasti. A potom títo manželia mnohokrát robia také kroky, za ktoré sa hanbia aj pred Bohom, aj sami pred sebou, aj pred inými. A robia úchylky.
Odstupujú od živého Boha. Odstupujú od pravdy. Nechávajú zapadať slnko nie raz, nie dvakrát, ale roky, celé roky. Brat môj, sestra moja, tak prežívaš, že sa blížiš k Bohu. Zozuj svoju obu. A ty hovoríš, že máš niečo spoločné so živým Bohom, tak ty si musíš hlboko uvedomovať, že ty nemôžeš ísť do hĺbšieho vzťahu s Bohom, keď ty nemáš vysporiadané svoje vzťahy, keď nemáš vysporiadané tie najbližšie svoje vzťahy so svojou manželkou. Darmo ty hovoríš, čo všetko Pán Boh cez teba robí. Darmo ty hovoríš, čo všetko, aké divy a zázraky robí Boh, keď nevie ten prvotný zázrak urobiť, aby si sa zmieril s tým, kto je najbližšie k tvojmu životu. To znamená, táto oblasť vyvoláva veľa, veľa bolestí a veľa, veľa trápenia, pretože sa nevedia ponížiť. Nevie sa manžel, nevie sa manželka, nevedia sa navzájom a obchádzajú sa a stále sú niekde v inom leveli a nevedia sa stretnúť. Toto je hriech nečistoty. To je hriech neposlušnosti. Pozrite sa, nechce, jednoducho nechce ten hriech výsť. Ako keby sa to tam zakorenilo. Ja viem už ako. Musí sa pokoriť, však? Vidíte? Keď sa pokorí, ešte aj vtedy, ako ťažko. Nedá sa tak, viete, vyznávať hriech. Páne Bože, ja som hriešný. No, ale sa neskloní, lebo by mu spadla z hlavy koruna, viete, on, alebo ona má tam korunu na hlave a keby sa ona sklonila, tak by pokorila, tak by sa mohlo stať, že tá koruna spadne z hlavy, nie? Nie, nemáš ešte hlavu na hlave korunu. Ty ešte nemáš na hlave korunu. Ty budeš mať potom, keď budeš víťaziť, keď zvíťazíš, lebo ten, kto víťazí, zdedí všetko. A potom Pán zobere tvoj kríž, kríž tvojho pohanenia, zobere z teba dole a až potom dá na tvoju hlavu korunu. Haleluja. Amen? Teda musíme sa vedieť pokoriť. Musíme vedieť sa pokoriť a povedať, Pane Bože, ja viem, že som zlyhala. Ja viem, že som zlyhal. Ja viem, že tejto oblasti som toľko bolesti spôsobil, koľko som aj dostal. Ale Pane, ja chcem sa pokoriť. Tvoj problém je problém pokory. Pokorte sa pod mocnú ruku Božiu a povýši vás svojim časom. A tak vyznám svoj hriech. A svoje neprávosti som nezaprel. Lebo deň i noc pôsobila táto bolesť. Pôsobila v mojich kostiach. A ja som vyznal tento svoj hriech. A Pán Ježiš odpustil. Prvá epištola Jánova, prvá kapitola, 8. a 9. verš hovorí. Ak my hovoríme, že s nami je všetko v poriadku, sami seba oklameme a niet v nás pravdy. Ale keď vyznávame svoje hriechy, keď otvoríme svoje srdce a poviem, Pane, ja mám problém, ja sa musím pokoriť pred Tvojou tvárou, ja Ti musím vyznať svoj hriech, tak vtedy On je verný a spravodlivý, aby nás očistil a oslobodil od každej neprávosti. Teda vyznali sme a nechali sme sa očistiť tej sexuálnej oblasti. Ja vám musím vyznať, že ako mladý muž, keď ja som tieto veci vyznával zo svojho života, vykladal von tie svoje všelijaké nekalé myšlienky a tie všelijaké zvrátené veci, ktoré sa v mojej hlave obrátili, ja som sa úplne spotil. Ale ja som vedel, že ak ja to nevyznám, ak ja to nezložím, ak ja to nepoložím tam pod krížom Pána Ježiša, tak to ma bude stále, to bude ako trň v mojich petách, stále ma to bude trápiť. Tak som vyznal svoj hriech a Pán Ježiš oslobodil ma a očistil ma. To je moje osobné svedectvo. Teraz sa pozrime, ako nás Božie slovo vedie k tomu, aby sme vyznávali i ďalšie hriechy. A to sú modloslužba, čarodejstvo, nepriateľstva, zvady. Viete, môj brat hovoril o tom, že tej oblasti, okultnej oblasti, mnohí z nás, možno aj nevedome sa dostávame do tej oblasti. Slúžil som jednému mladému mužovi, ktorý všetky znaky toho okultizmu boli na ňom. A
Hovorí mu, brat môj, proste vidím na tebe ducha veštby. Duch veštectva ťa poviazal a ty preto sa nevieš dostať ďalej. A hovorí, bratčanko, prepáč, nikdy som nemal s takýmito vecami žiaden kontakt. Určite sa mýliš. Hovorím, vieš čo, tak poď a povedz to pánu Ježišovi, že bratčanko sa mýli a že daj mu, páne, druhé zjavenie. A on hovorí, počkaj, počkaj. Hovorí, a mohlo by to aj tak byť, že ja som išiel na internetnú stránku na veštby? No, hovorím, a už je to tu. Hovorí, ty si nemusel ísť osobne k veštkyni. Ty si nemusel ísť niekde tam a vystierať si svoju dlaň. Ale stačí, že klikneš na tú stránku, na tú vešteckú stránku, prichytí sa ťa veštecký duch, lebo ty ideš zo zvedavosti a chceš si niečo tam pozrieť. A hovorí, a už teraz viem. A vyznával a plakal a pán Ježiš ho oslobodil a očistil ho. Vidíte, aj tento veštecký duch, aj tieto čarodejstvá, aj všelijaké tie veci, ktoré človek má v sebe. Viete, čo je také moderné čarodejstvo a také kresťanské, čo kresťania ani nevedia, že to je čarodejstvo. Viete, čo je také kresťanské moderné čarodejstvo? To je hovoriť polopravdy. Vy hovoríte vždycky celú pravdu. Tak potom vás sa to netýka. Ale keď hovoríte polopravdu, viete, tak hovoríte pravdu, aby vám vyhovela, aby sa manželka nespýtala, no dobre, tak rozumiem, že bola proste, že to bola zácpa, alebo jak, aby som sa špatne nevyjadril, zápcha. No, viete, o čo ide v meste. Ale nie to bol len problém, že bol zácpa v meste alebo zápcha, ale to bol problém, že ty si niekde bol a to by nebolo veľmi príjemné, keby sa manželka opýtala, no okrem tej situácie ešte, kde si ty bol, však? A polopravda je vlastne čistá lož. A to je čarodejstvo. To je manipulácia. Ja zmanipulujem toho druhého, pretože mu nepoviem celú pravdu. Pretože ho zavádzam a zvádzam ho. Jeden žiak prišiel do školy a prišiel neskoro. A hovorí pani učiteľka, Janičko, jak je to možné, že si takto neskoro prišiel? Pani učiteľka, viete, za každým krokom, jak som kročil smerom do školy, dva kroky som sa šmykol dozadu. A hovorí, Janko, no tak potom, ako si ty mohol dojsť do školy? Viete, pani učiteľka, tak som sa obrátil a kročil som jeden krok domov a dvakrát som sa šmykol do školy. No vidíte, takéto všelijaké pravdy a polopravdy a vymýšľance, človek si všeličo povymýšľa na to, aby ospravedlnil svoje meškania alebo svoju neprítomnosť. Hovorme pravdu. Hovorme pravdu, lebo každá polopravda je nielen celým klamstvom, ale je aj manipuláciou a je čarodejstvom, ktorým vlastne zavádzame toho človeka, druhého človeka do omylu. Pozrime sa na ďalší hriech. Opilstva, hodovania a tomu podobné. Opilstva a hodovania sú takisto hriech, ktoré pán Ježiš nenávidí. Pán Ježiš nechce, aby sme my sa naplňali vínom. Božie slovo hovorí, neopíjajte sa vínom, ale buďte plnení Duchom Svätým. Ale niektorí si prečítajú tam veršík u Pavla Apoštola, že troška víno nezaškodí, však užívaj po troške vína. No a oni to po troške, viete, ale celý deň. A potom sú problémy. Potom plačú deti, plače manželka, plače rodina a trpí tým celá rodina. Opilstva, hodovania a všelijaké také žúry a všelijaké také seansy, prosím vás, dajte prečo zo svojho života. Lebo pána to nechváli. To jednoducho pána Ježiša zarmucuje, keď my sme pijani a keď sme žráči. Keď preto sa zídeme, aby sme si svoje
brucha naplňali, aby sme sa napájali nejakými extra nápojmi. Teda opilstva, hodovania a tomu podobné, čo vám aj hovorím, čo som aj prv povedal, že tí, ktorí takéto veci robia, nebudú dediť kráľovstvo Božie. A tak ti vyznávam, Pane Ježišu, vyznávam ti tie moje hriechy. Vyznávam a nenávidím ten hriech. Odvraciam sa od tohoto hriechu. Nikdy viac sa k nemu nenavraciam. Už nebudem, nezodvihnem pohár, Pane, lebo ty vidíš, že ten alkohol, kde ma dostal. A ty vidíš aj tá cigareta, vidíš aj ten nikotín, ako zviazal môj život. A nie len môj život, ale aj moje deti idú v mojich šlapajách a podobajú sa v tom istom, čom ja sa podkýňam, v tom, čom ja nie som dostatočne slobodný. O, Pane, ja ti vyznám a odazdám ti aj nikotín z mojho života. Nenávidím tento hriech, aby moje deti neboli prekliaté cez démona nikotínu, ale aby mohli byť slobodné, aby videli, že ich otec bol slobodný, aj oni, aby išli cestou slobody. A tak vyznávam ti ďalej, Pane, svoju pýchu. Odpusť mi, že stále som si myslel, že niečo chcem znamenať. Odpusť mi, že vždycky ja som mal mať posledné slovo. Odpusť mi, Pane, že mne nikto nemohol povedať to, čo si o mne myslí, lebo ja som bol vždy na vrchu. Odpusť mi moju pýchu. Vyznávam ti, Pane Ježišu Kriste, vyznávam ti aj to, že som nevedel milovať tých, ktorí mňa nemilovali. Že som ich nenávidel, že som im zlorečil, že som ich preklínal. A ty hovoríš, že sa mám modliť za svojich nepriateľov. Ty hovoríš, aby som odpúšťal tým, ktorí mne zle robia. Ty hovoríš, aby som nemal hnev vo svojom srdci. Ó, Pane, tú moju hnevivosť, tú moju nenávisť, tú moju pomstichtivosť, to všetko ti skladám. Vyznávam to. A vyznávam ti, Pane, aj to, že moje srdce nechodilo celé za tebou. Vyznávam ti, Pane, že som hľadal svoje vlastné úžitky, svoje vlastné zisky viac ako tvoje kráľovstvo. Odpusť mi, Pane, ja všetko skladám. Vykladám ti všetko a odovzdávam ti celý svoj život, odovzdávam ti na oltár. A keď ja takto vyznám svoj život, on je verný a spravodlivý, aby nás očistil a oslobodil od každej neprávosti. Pozrite sa, už tam nie je neprávosť. Už je oslobodený. Tento kresťan pochopil, že nemôže sa blížiť Bohu. Nemôže, keď Boh hovorí, zozuj svoju obuv, to neznamená, že len bačkory si má zobuť, ale že on musí sa dostať do tej svetosti, že on musí posvetiť celú svoju bytosť. Tej Božej prítomnosti. Musí si uvedomiť tú svoju hriešnú podstatu a musí sa zbaviť toho, očistiť to svoje vnútro. A potom prichádza ten ďalší úkon. Prichádza to zmocnenie. Viete, ako prežiť to zmocnenie Duchom Svätým k službe? Mnohí ľudia hovoria, že za Ducha Svätého treba zápasiť. Že treba bojovať za Ducha Svätého. A čo hovorí Pán Ježiš? To hovoria iní. Ale čo hovorí Pán Ježiš? Pán Ježiš hovorí, že keď vy otcovia, a nie ste tí najlepší otcovia, hej, ale viete dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr vám dá nebeský Otec Svätého Ducha, keď ho prosíte. To znamená, že to nie je pravda, že treba zápasiť za Ducha Svätého. Viete, čo je zápas? To bol zápas. Dostať von tie kamene. Pozrite sa, hodinu som o tom kázal. To bol zápas. Aj vy ste sa spotili z toho. To je zápas. To je ten zápas. My musíme o posvetenie, o očistenie, o vyznanie. Prečo je to potrebné, moji drahí? Prečo je potrebné, aby sme boli očistení, keď nás Boh pošle? Viete prečo? Lebo tajomstvo viery je v dobrom svedomí. Tak, ako si povedala sestra. Tajomstvo viery je v dobrom svedomí.
Preto mnohé veci nefungujú v zboroch, v cirkvi, medzi Božím ľudom. Lebo neberú vážne očistenie, neberú vážne posvetenie svojho života. Nefungujú veci, nefungujú dary Ducha Svätého v živote kresťanov, pretože nemajú dobré svedomie. Ty máš dobré svedomie? Máš vyriešené všetky veci? Keby dnes, v tejto chvíli, v tomto momente, keby prišiel Pán Ježiš Kristus, čo urobíš? Zodvíneš svoju hlavu a povieš, Pane, 40 rokov, každý deň som hľadal to, aby moje srdce, aby celá moja bytosť, aby bola očistená, posvetená. Alebo stále si to odkladal na zajtra. Však zajtra, alebo inokedy. Teraz to nie je čas. Mal by som sa ísť zmieriť s tým mojim bratom, mal by som sa ísť zmieriť s tou mojou sestrou, ale teraz mám dôležitejšie veci. A odsúvaš a odsúvaš. A naraz príde čas. Naraz zaznie hlas trúby. Ženích ide, vidíte mu v ústrety. A ty budeš hotový. Vyleštíš tú svoju lampičku, utreš ju, vyzdobíš ju a ideš v ústrety svojmu ženichovi. Alebo povieš, páne, len teraz nie. Joj, ešte nie som pripravený. Ešte musím ísť tam za tým človekom a za tým človekom. Tam nemám vyrovnané vzťahy. Tam som ešte dlžný. Tam ešte nadávajú na mňa, na moje kresťanstvo. O Bože, zmiluj sa. Tajomstvo viery je v čistom svedomí. A preto vám zvestujem mene Pána Ježiša Krista toto slovo. Ak chcete byť poslaní, ak chcete byť zmocnení Duchom Svätým k službe, vyriešte si svoje veci. Ponajprv vo svojom vzťahu manželskom. Hovorte o tých veciach, o ktorých ste nevedeli hovoriť, ktoré boli citlivé a ktoré boli tabu medzi vami. Hovorte o nich. Nech Duch Svätý očistí vaše srdcia. Vyrovnajte tie svoje vzťahy. Požehnajte sa navzájom. A keď sú nejaké polopravdy, alebo sú nejaké veci, ktorými si zaviedol svoju ženu, alebo zaviedla svojho muža, tak povedz celú pravdu. Skonči so svojim čarodejstvom, skonči so svojimi klamstvami, skonči s tým svojim pokrytectvom, skonči so svojim farizejským, s tou svojou farizejskou tvárou. Tajomstvo viery je v čistom svedomí. Preto sme potrebovali, nie preto, že to je móda, vyznávať hriechy. Alebo to cirkvi to tak nariadil pán farár, alebo ja neviem kto. Ale preto, aby si mal čisté svedomie. A potom, viete, to tajomstvo viery potom pôsobí. Lebo ty, keď sa dostaneš do problémov, ty, keď sa dostaneš do ťažkostí, tak máš smelý prístup k Bohu. Jednoducho nemáš ten pocit, že no teraz ja tu nemám vysporiadané niečo a ja mám ísť o niečo od Pána Boha dostať. No, voľako to nefunguje. Nemáš smelú dôveru. Nevieš smelo pristupovať svojmu pánovi. Ale keď máš čisté svedomie, o všetkom si so s pánom hovoril a máš vyriešené svoje vzťahy i s Bohom, i s ľuďmi, tak máš smelú dôveru, smelý prístup v každej chvíli, v každej situácii a nebojíš sa. Aj keby si mal pištol na krku alebo nôž na chrbte. To je tajomstvo viery. To hovorí Pavel apoštol Timoteovi napísanom liste. Môžem vám to prečítať, aby si niektorí nemysleli, že si vymýšľam. A je to napísané prvej epištole svätého Pavla Timoteovi, 3. kapitole, 9. verš, takto tu znie. Ale takí, ktorí majú tajomstvo viery v čistom svedomí. A potom ešte, aby ste videli, že to nie je len nejaké náhodné slovo alebo nejaký náhodný výrok, tak vám prečítam z ďalšieho miesta a je to z druhej epištoly svätého Pavla Timoteovi a je to 1. kapitola, 3. verš. Ďakujem Bohu, ktorému slúžim od predkov v čistom svedomí. Vidíte, aké veľké tajomstvo? Ak ťa Boh posiela, ak ťa Boh zmocňuje, má zmocniť,
tak ty musíš usilovať. Preto sme my vyznávali hriechy. Preto sme sa zbavovali toho, tých skrytých všelijakých tých kamienkov, aby sme mali čisté svedomie. Aby to tajomstvo viery v tom poslaní a v tom, čo Boh na nás zveril, aby veci mohli fungovať. A potom, keď sme očistení, keď sme posvetení krvou Ježiša Krista a keď sme ospravedlnení, vtedy postavíme sa pred Pánom a povieme: Pane Ježišu, ďakujem Ti, že si ma očistil. Ďakujem Ti, že si ma obmil. Ďakujem, že už neviem o žiadnej vedomej veci v mojom živote. A ja sa vnáram do moci Tvojho Svätého Ducha. Pozrite sa, táto nádoba prežila krst Duchom Svätým. Takto sa deje krst Duchom Svätým. Vnorenie. Krst to nie je pokropenie, krst to je vnorenie. To znamená, že keď sme vnorení v Ducha Svätého, tak vlastne tá naša nádoba je očistená, posvetená a my sa vedome vydávame do moci a vlády Ducha Svätého. Oddávame sa. Obklopí nás Duch Svätý zvonku i znútra. A vlastne toto, tá prvotná skúsenosť naplnenia Duchom Svätým, nazývame krst Duchom Svätým. Veľa hádok, teologických škriepok je okolo krstu Duchom Svätým a jedni hovoria, krst Duchom Svätým je takto, plnenie Duchom Svätým je zase toto. Ale to je stále to isté. Aj pri krste Duchom Svätým je človek naplnený. Je tak? Je naplnený? Je naplnený. Ale potom prichádza všedný deň. Vidíte? Prichádza všedný deň a tak je napísané, že rieky vody života potečú z jeho vnútra. Prichádzajú dni, pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, hej. A už je koniec týždňa a musíme rýchlo do zhromaždenia a rýchlo znovu, aby sme boli naplnení, naplniť sa slovom pravdy. A znovu, tak to má vypadať kresťanský život? Kývate s hlavou, že nie. Viete, ako má vypadať? My keď sme prežili ten krst Duchom Svätým a sme plní Ducha Svätého, tak my každý deň máme obecenstvo so živým Bohom. My nielen v shromaždení, ale v každodennom našom chodení, tam, keď chodíme s Pánom, my máme v sebe živé Božie slovo. A pozrite sa, sme naplňaní Duchom Svätým. A tá voda sa z nás vylieva. Rieky, prúdy živej vody vychádzajú z nášho vnútra. Ale stále a stále sme otvorení pre Ducha Svätého. Celý deň, celý týždeň a duch, máme spojenie so živým Bohom a Duch Svätý nás znovu a znovu naplňa a z nás stále a stále vyteká voda života. Niektorí ľudia mi hovorili: Bratšanko, a keď tak ideš na tie evangelizácie, kedy sa ty naplňaš? Viete, kedy? Aj teraz. Aleluja. Rozumiete tomu? To je tajomstvo služby. Aj dnes mi niekto volal z Maďarska: Bratšanko, to sa nedá vydržať. To, čo ty robíš, však toto neznesie normálny človek, že to je... Ale hovorím, ako? Ja odpočívam aj počas kázania. Aj počas služby. Ja neustále, keď som spojený s Pánom, pozrite sa, čo sa deje. Vody, rieky života vylievajú sa a Duch Svätý znovu a znovu naplňa. Nemusím odísť odtiaľto z Banskej Bystrici ako ten kresťan, ktorý už poslednú kvapku, brat Barkovci, a idem. Ó, Páne Bože, že si ma oslobodil od tých Bystričanov. Nie. Vidíte, nie tak fungujú veci. Ale my sme spojení so živým Bohom. My máme obecenstvo s ním. Keď máme čisté svedomie. Nezabudnite, bratia a sestry. Nezabudnite. Viete, to prvé pozvanie, keď Pán hovorí: zozuj svoju obu, on ho povoláva k čistému svedomiu.
Ty keď chceš hovoriť s Bohom, ty keď chceš mať obecenstvo so živým Bohom, ty rob všetko preto, aby tvoje svedomie bolo čisté pre krv a obeť baránka Ježiša Krista. A to je vlastne zmocnenie. Je to tak jednoduché, tak prostinké. Mnohí ľudia hľadajú moc Božiu a všeličo robia preto, aby túto moc Božiu získavali. Potom ich to hádže z jednej strany na druhú stranu, ale žiaden ten duchovný efekt, prečo Pán Boh povoláva nás, aby sme ho nasledovali. Moc Božia sa nie v tom prejaví, že nejaké extatické stavy prídu do nášho života. Moc Božia sa prejaví v tej moci Božej láske a tvoje srdce, ktoré je očistené krvou Ježišovou, ono je poslušné a naplňa vôľu tvojho nebeského Otca. A tam Boh vylieva svoju moc. Tam zachraňuje tých, ktorí sú ešte vzdialení od Boha. Chceš byť aj ty očistený. Chceš byť aj ty oslobodený. Aj ty chceš to poslanie, ktoré ti Pán Boh dáva, prežiť v čistote srdca. Chceš ísť do tej komunikácii s Bohom, chceš ísť do toho vzťahu s Bohom, ale nie tak, ako to ľudia praktizujú, ale tak, ako si to Boh praje. On mu nepovedal, Mojžišu, zmizni, choď, daj sa do poriadku. Nie. On hovorí, prístup, ale sa zozuj. Pán Boh nás volá, on nás neodpláča, on nás neodhadzuje od seba, on nás neznesmeluje, ale práve naopak hovorí, keď sa blížiš ku mne, poď, poď, volá ťa Pán. Ale očisťuj, očisťuj svoje svedomie, očisťuj svoje srdce. A Pán Boh sa dáva Mojžišovi poznať. A Mojžiš poznáva Boha. Naraz už nie tak horlí za Boha, že by ho nepoznal. Ako sme hovorili, že mnohí horlia za Boha bez Boha. On už teraz poznáva Boha. On už teraz vstupuje do tej zóny Božieho jednania. Pán Boh jedná s ním. Vieš, Pán Boh chce aj s tebou jednať. Pán Boh ťa nie len odsudzuje, Pán Boh ťa nie len osvetľuje, že v akom si ty stave, ale Pán Boh chce jednať s tebou. On chce ti pomôcť. On to, čo nevlázeš, to, čo ty nedokážeš, on ti chce v tom pomôcť. Spomínam si, keď som skončil svoju službu v jednom zbore, viete, tak som bol zranený, tak plakalo celé moje vnútro, že som sa po troch mesiacoch dostal do nemocnici. Jednoducho nevedeli lekári moju diagnózu. Tá bolesť a celý môj nervový systém stiahol môj krvný obeh natoľko, že nedokázala prúdiť krv v mojom tele. A tak ma doniesli do nemocnici a v takom skoro som až nevedel o sebe. Moja manželka 2 dni a 2 noci bdela pri mne. A potom, keď som sa prebral k životu, k sebe, tak hovorím svojej žene, maminka moja, odkedy si ty tu? A ona hovorí, že už toľko a toľko. A hovorím, choď rýchlo k našim deťom. Veď ťa deti potrebujú. A moja žena bola veľmi šťastná, že začínam komunikovať a začínam sa o život vôbec zaujímať. Viete, bolesť a všelijaké ťažkosti života dokážu človeka vyradiť a spôsobiť mu takú veľkú traumu, že jednoducho sa priblíži až k smrti. Ak aj ty máš nejaké problémy a ťažkosti v živote, to nie preto, že tak veľmi dobre sa ti darilo. Ak hovoríš, že máš bolesti, ak nemoci ťa prenasledujú, skús uvažovať o tom, čo to všetko predchádzalo. Aké stresy, aké nepochopiteľné, ťažké, zložité veci si musel v živote prežiť. Vieš, ale najväčšie bolesti a najväčšiu biedu a nemoc vyvoláva človeku neodpustenie. Viete, keď človek sa sám v sebe zaoberá s tým, že nevie odpustiť tým druhým. A to som prežíval aj ja na tom svojom nemocničnom lôžku.
A nikto nevedel, ani lekári nevedeli moju diagnózu, ale ja som jediný vedel, že čo je moja diagnóza. A moja diagnóza bola neodpustenie. Lekári krútili nado mnou hlavou a hovorili, všetko sme urobili, čo sme mohli urobiť. A pán Ježiš prišiel k môjmu lôžku a opýtal sa ma, si ochotný odpustiť svojim bratom a sestrám? Si ochotný zo srdca, nie len tak, ale zo srdca. A ja som vykrikol a povedal som, Bože, to je moja diagnóza, to je môj problém. Ja to nedokážem. Ja mám takú bolesť, ja mám také zranenie, také niečo je v mojom srdci, že skôr by som dokázal teraz zomrieť, ako odpustiť. Ale ja to chcem, Pane. Pane, pomôž mi. Pomôž, ja neviem, ako mi to pomôžeš, ale pomôž mi. Ja to chcem. Lebo som sa rozpomenul, však mám ešte svoje deti. Mám svoju manželku. Mám tých, ktorí ma potrebujú. A ja som na pokraji smrti. A tak viete, čo urobil pán Ježiš? On mi ukázal svoj život. Celý život pána Ježiša z evanjelií sa premietol pred mojimi očami. Videl som, ako pán Ježiš prišiel na tento svet. Videl som, ako on hlása tým ľuďom, ako ich vedie k spaseniu, ako ich uzdravuje, ako má s nimi súcit, ako kriesi mŕtvych, ako im hovorí o nebeskom kráľovstve. A potom som videl, ako ho ľudia zrádzajú. Videl som, ako falošne na neho vymýšľajú všetko zlé. Potom som videl, ako ho opľúvajú. Videl som, ako ho bičujú. Videl som nakoniec, ako ho krížujú. Videl som, ako zomiera pán Ježiš na kríži. A potom som ho videl, ako s bolesťou vykrikol na kríži. Oče, odpustím, lebo oni nevedia, čo činia. A vtedy som, v tom momente, som uvidel, že pán Ježiš neplače nad svojou bolesťou. Neplače, alebo ne, ten výkrik nebol výkrik sklamania a zronenia, alebo z tej situácie, ktorej sa on nachádza. Ale on v tej chvíli myslel na tých, ktorí jemu ubližujú, že oni nevedia, čo činia, že ich aký strašný súd ich čaká. A tak prosí a volá, Oče, odpustím, lebo nevedia, čo činia. A vtedy naraz som uvidel celú tú svoju situáciu v inom svetle. Naraz som uvidel to, Oče, odpustím mojim bratom a sestrám. Odpustím ľuďom, ktorí mi ubližovali. Odpustím, lebo oni nevedeli, čo robili. O, Pane, odpustím. A naraz prišlo odpustenie do mojho srdca. Pán mi pomohol. A prežil som uzdravenie. Darmo ma mazali olejom, darmo sa modlili za mňa iní, ale som uzdravenie vtedy prežil, keď som odpustil. Mnohé nemoci, mnohé trápenia aj dnes, tu na tomto mieste, ktoré máte, milovaní bratia, sestry, drahí priatelia, sú preto, že nemáte svedectvo odpustenia. Nemáte istotu odpustenia svojich hriechov a nemáte istotu, že ste zo srdca odpustili svojim viníkom. Ale aj teraz vám zvestujem mene pána Ježiša, ktorý vás povolal, ktorý si vás zamiloval a ktorý vás posiela a ktorý si vás zmocňuje. Ja vám zvestujem mene pána Ježišovom, že sú odpustené tvoje hriechy. Odpusť aj ty svojim viníkom. Odpusť všetkým tým, ktorí ti ubližovali. Odpusť svojim vrahom. A tak, ako si ty odpustil, tak bude aj tebe odpustené. A v tom odpustení prichádza úľava. V tom odpustení prichádza uzdravenie. Brat môj, sestra moja, v tejto chvíli, v autorite mena pána Ježiša Krista, ak máš svedectvo sám v sebe, vo svojom srdci, že si zo srdca odpustil svojim protivníkom a že aj tvoje hriechy sú odpustené, prikazujem tej nemoci, ktorá je v tvojom živote,
Nech by sa kdekoľvek zahrízla tá nemoc do tvojho života, do tvojho tela, do tvojich nôh, do tvojich rúk, alebo do tvojej hlavy, alebo do tvojich pľúc, alebo do tvojej chrbtici. Mene Ježiša Krista ti prikazujem, ty duch nemoci, výjdi z toho tela. Výjdi z mojho brata. Výjdi z mojej sestry. Lebo Pán Ježiš odpustil môjmu bratovi. Vykúpil ho. A môj brat takisto odpustil svojim viníkom. A moja sestra odpustila tým, ktorí jej ubližovali. A tebe, sestra moja, a tebe, brat môj, vyhlasujem slobodu.